Okrem volieb sa v Senici v sobotu 8. júna konala aj súťaž vo varení gulášu. V priestore parčíka na IBV Záhrady usporiadal hostinec u troch detku jubilejný 10. ročník súťaže o pohár primátora Senice vo varení guláša. Prakticky 25 účastníkov a všetci varili. No. V porote nás bolo 5 a ja som predseda a hodnotilo sa farba. Bola farba hodnotená, bola konzistencia ako šťava, bolo mäso, kvalita mäsa a chuť. Najviac bodov bolo 5 a to bolo hodnotené týma 5 porodcami. A hodnotilo sa od 1 po 5, jak hovorím, a prakticky kto mal najviac bodov, tak ten zvíťazil. Víťazný guláš získal 79 bodov. Ako všetky guláše byli dobré, musíme povedať len, že z toho množstva to vybrať, tak není to dosť jednoduché, ale určite ľudia všetci ako účastníci nebudú spokojní, ale proste už je to raz tak. V minulých ročníčkoch to bolo lepšie, keď ešte minule to poriadal pán Hurta a vtedy sa dávalo jednaké mäso a jednaká cibula. Vtedy to mohlo byť objektívne, ale teraz ako objektivita tam ako není moc nejaká, lebo každý si dáva svoje mäso. A je rozdiel z mäsa dánka, či sa to varí z jelenia, alebo z bravčového, alebo z hovädzieho krku, no ťažko takto. Po hodinovom posudzovaní vyhral tým LKV v zložení Rastio Papučík a Pavol Šiška, ktorí si okrem ceny za prvé miesto odnesli aj víťazný pohár. Súťaže sa zúčastnili druhýkrát. Varili sme z mladého jelenča a môžem povedať, že vždy sa nám potvrdilo, že divina je dobrá vec. Normálne sáďame na takú klasiku, akože nič výnimečné. No normálne červené vínko, dobrá červená paprika a také bežné koreniny. No. Cibula, tá potrebuje aspoň minimálne hodinu, musí byť veľa cibule, ne, že asi veľa, tak akurát, no. Záleží, aké množstvo sa varí, no. Jaký je pomer tej cibule a mäsa? Niekto hovorí, že jedna k jednej, ale nebýva to tak, vždycky sa robí objem k objemu. Čiže máte 5 kg mäsa, koľko to vyzerá, 5 kg mäsa, tak toľko sa dáva zhruba asi cibula. Okrem varenia gulášu spríjemňovala hudbou celú atmosféru aj skupina Dlhé vlny. Ako pred rokmi s veľkými